Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako vytvoriť sporiaci plán ETF v Trade Republic. Najprv spustíme aplikáciu Trade Republic, potom si vyberieš ETF alebo akcie, ktoré chceš pravidelne nakupovať. Takže prejdeme do vyhľadávania a vyhľadáme napríklad MSCI World. Potom tu vidíme ETF a klikneme na ten najvrchnejší. Potom vľavo dole uvidíme možnosť plán sporenia. Klikneme na to a vyberieme sumu, ktorú chceme investovať. Ja chcem napríklad vložiť 100 eur mesačne do tohto ETF. Potom klikneme na pokračovať a môžeme si vybrať frekvenciu vkladov. Môžete to nastaviť týždenne, dvakrát mesačne, alebo štvrťročne. Ja si vyberiem mesačne a potom si môžeme zvoliť dátum odpísania peňazí. Vyberiem začiatok mesiaca a teraz zvolíme spôsob platby. Môžete použiť svoj kredit, svoju banku, ktorú ste už pridali, alebo inkaso z novej banky. Potom kliknite na možnosť úplne dole. Ja už mám pridanú banku, preto kliknem na Commerzbank. Potom si môžete skontrolovať, či všetko sedí a ak áno, klikneme na uložiť a uvidíme správu sporiaci plán bol vytvorený. Keď sa teraz vrátim späť a trochu posunieme nadol, vidíme, že máme 10 bodov sporiacich plánov. Môžeme na to kliknúť a uvidíme, že tam sporíme 100 eur a kedy sa to vykoná. Ak vám toto video pomohlo, potešil by som sa, keby ste dali like a dovidenia.